Keď som bol v takom dorasteneckom veku, mládežníckom, násročnom, vtedy som sa dostal k parkouru a pomohlo mi to veľmi, si myslím, určitým spôsobom mi to zachránilo život, lebo keď bolo u nás zle, tak vždy som vyšiel von, zaskakal som si alebo zatrénoval, čokoľvek som urobil proste spojené s parkourom, tak ma to dostalo s problémov. Ja som sa pohádal s rodičmi, alebo bola nejaká ostrá doma nálada a tak som išiel von a vlastne to ma vždycky dostalo z toho, došiel som úplne v pohode. Parkour je niečo, čo je geneticky zakodované v nás, niečo také, čo ťa prirodzene napadne, že prekonáš prekážku, že ju preskočíš, alebo nejakým spôsobom sa dostaneš odtiaľto tam a v tej tvojej ceste je nejaká prekážka. Takisto to je aj v živote, či už to je hudba, umenie alebo čokoľvek, či už to máš rodinný problém, škola, máš cestu od niekiaľ niekam a tam je tá prekážka. U nás to je múrik, stena, čokoľvek. Slabý som! Decká sú super. To je, keď pozoruješ deti a zvieratá, tak oni majú niečo do seba. Ešte to neviem pomenovať, ale jednoducho tá prirodzená reakcia je úplne fenomenálna. Lebo to dieťa reaguje na tú prekážku, ako vie. A pritom ani nevie nič o tom. Nezaujíma ho filozofia, nevie, že má mať nejakú fyzickú prípravu. A nechce ťa poslúchať, počúvať, skúšať ťa a neviem čo. Ale keď príde na to, že ho podstavíš pred prekážku a ukážeš mu, že je to hra, tak to dieťa sa hrá a prejde. Ani nevie ako. A prirodzene. Pregúli sa, prehodí sa, ako spadne, hej, udrie sa možno. Ale ono sa opráši a ide znovu. Čiže tie deti majú ešte ten vyvinutý zmysel pre to nebať sa, majú ten zmysel vyvinutý prirodzene reagovať, nie tak, ako keď vlastne ovplyvníš to ako rodič alebo ktokoľvek vonkajší faktor, že ty mu povieš sem poď, to nerob, tam nesmieš ísť, pozor a nepapuluj a neviem, toto nerob, hento nerob a nechoď tam, nesmieš ísť a choď za mamou a mama sem poď, jak psovi, vieš. A toto je ten problém, prečo tie deti prídu o tú vlastnosť, prečo potom sa správajú ako my alebo ešte horšie ako my. A ja viem, že sa mi to ľahko hovorí, lebo nie som rodič, ale ja to pozorujem. Čiže si myslím, že mám niečo, čo ma ovplyvní v budúcnosti ako rodiča. Ľudia sa pýtajú, keď robíme boso tréningy alebo na boso v meste, že a čo keď sklo, a čo keď sa zraním a furt hľadajú, jak to nejde, jaký problém tam je, vieš, a ako to neurobiť a nie ako to urobiť. Furt, neviem prečo. A ja mám také problémy, že občas sa mi stane, keď je niečo nové a niečo mimo mojej sféry, tak som taký, že ja neviem, že ty vole toto a toto. Väčšinou nakoniec do toho aj tak idem, ale bojím sa toho, že neúspiem alebo že sa niečo poserie. Ale v tomto sa pýta človek, že čo sklo, no tak ho preskoč, alebo ho obiť. Šlapneš do skla, ne?